V inom videu som už vysvetľoval, že súhrnné slovné hodnotenie, teda hodnotenie na vysvedčení, môže byť písané trom rôznym adresátom. Prvá možnosť je písať to priamo žiakovi, teda že oslovujeme toho žiaka. Druhá možnosť je písať to jeho rodičom. A tretia možnosť je písať to, ako ja obrazne hovorím, vesmíru, alebo proste cudzím osobám, tretím aktérom vo vzdelávaní, ktorí toho žiaka vôbec nepoznajú a majú sa o ňom niečo dozvedieť. Z mojej skúsenosti školy si väčšinou volia tú prvú možnosť, teda písať to priamo tomu žiakovi. Milá Lucia, hej, a teda ďalej. Možno to robia preto, lebo sa im zdá, že to je také najosobnejšie a vlastne je to ozaj hodnotenie, že ten učiteľ sa prihovára tomu žiakovi a hodnotí ho. Na druhej strane si ale treba uvedomiť, že najmä na prvom stupni základnej školy, že keď sa rozhodneme pre túto možnosť, že musíme jazyk toho hodnotenia prispôsobiť tomu adresátovi, teda žiakovi prvého stupňa základnej školy. A ukazuje sa, že s týmto majú učitelia prekvapujúco veľký problém. Ja vám tu prečítam pár úryvkov z hodnotenia pre žiakov prvého stupňa. Tak toto prvé je pre Sofiu v 3. ročníku základnej školy. Je koniec prvého polroka školského roka, počas ktorého si sa snažila používať všetky životné zručnosti vedúce k zlepšovaniu osobného výkonu. Životné zručnosti, zlepšovanie osobného výkonu. To nie je jazyk ani svet mentálny tretiačky na základnej škole. Tvoje riešenia sú zrozumiteľné a esteticky prevedené. Taká úradnícka, nevhodná formulácia. Dokážeš vyjadriť opačný názor rešpektujúcim spôsobom. Neviem, či Sofia, tretiačka, rozumie, čo je rešpektujúcim spôsobom. Chcela by som ťa povzbudiť k efektívnejšej práci na hodine. To je taká učiteľská hantírka, pedagogická, úplne nevhodná pre žiaka 3. ročníka základnej školy. Alebo mám tu nejaké vety, ktoré boli adresované nejakej Petre zo 4. ročníka základnej školy. Preukázala si vo svojej práci vysoký stupeň tvorivosti. Rozumiem, že chceme tú žiačku pochváliť, že je tvorivá, ale to sa dá povedať aj tak, ja neviem, môžem napísať, že tvoje originálne nápady vždy všetkých prekvapia. Hej. Bolo by to isté a možno by to bolo zrozumiteľnejšie pre ňu, ako keď jej povieme, že vo svojej práci preukazuje vysoký stupeň tvorivosti. To je veľmi taká nevhodná formulácia. Nadobudnuté vedomosti a zručnosti racionálne a pohotovo využívaš pri riešení úloh. Racionálne, čo je to? Viete, niektoré tieto slová sú také, že možno jej rodičia by tomu nerozumeli a nie, že ona. Nechýba ti iniciatíva, zvedavosť, skromnosť a veľká dávka entuziazmu. Entuziazmus, úplne nevhodné slovo. Keď píšem Petre v 4. ročníku základnej školy, mám použiť slovo nadšenia. Vidím, že máš veľa nadšenia, a nie entuziazmu. Takže, ako vidíte, učitelia sami sa rozhodujú písať to žiakovi, priamo žiakovi, že ho oslovujú, ale potom si to ako keby neuvedomia a vlastne to píšu jazykom, ktorý by bol vhodný pre rodičov alebo pre širokú verejnosť. Akurát, že tie vety formulujú tak, že sú adresované priamo tomu dieťaťu. Čo na prvom stupni základnej školy je určite veľký problém. Keby sme sa toto bavili o hodnoteniach pre maturantov alebo stredoškolákov všeobecne, tam by som až taký problém nevidel. Pre prvý stupeň základnej školy tieto konkrétne formulácie považujem za úplne nevhodné.